Málo kto má takú úspešnú kariéru, že ho po nej ľudia vyhlásia za boha. Toto sa stalo Imhotepovi, ktorý bol radca faraóna, zároveň bol architekt, zároveň bol doktor, evidentne veľmi úspešný, keďže neskôr bol považovaný za boha medicíny. A porobil veľa zaujímavých vecí a porobil ich veľmi dávno, cca pred 4,5 tisícmi rokov, 4600 rokov. A jeden zo zaujímavých papírusov, ktorý bol nájdený oveľa neskôr a pravdepodobne niekoľkokrát skopírovaný, takže nemáme úplne prístup k originálu, popisuje najstaršie známe pozorovanie rakoviny. Opisuje rakovinu prsníka, plus minus tak, ako vyzerá dnes. Zanalyzoval prípad nejakej ženy, u ktorej sa vyskytla rakovina prsníka a potom v takej tej kolónke, že aká liečba na daný problém je, napísal, že žiadna liečba neexistuje. Celkom zaujímavý prípad. Netušil som, že takto dávno ľudia poznali rakovinu a boli pomerne beznádejní pri tom, že čo s ňou robiť. A je celkom zaujímavé, že 4600 rokov nevieme, a len pár rokov dozadu, alebo pár desiatok rokov dozadu, ale nie veľa desiatok rokov, sme konečne pochopili, čo vlastne rakovina je a ako vzniká na genetickej úrovni. V niečom celkom fascinujúca ukážka toho, že ako história ľudstva je veľmi dlhá, mnohé veci sme pochopili relatívne nedávno. Otázka, čo pochopíme v blízkej budúcnosti a čo pochopíme oveľa neskôr. Na aké veci, ktoré dnes sa len tak škrapkáme na hlave a rozmýšľame, že ako by sa tento problém dal vyriešiť, budúce generácie budú poznať odpoveď. Takže také krátke otočenie sa do histórie za Imhotepom, ktorý bol teda extrémne fascinujúcou osobnosťou, až tak, že sa z neho stal boh.